Na to, aby sa žena cítila krásna, musí byť sebavedomá. A k tomu sebavedomiu potrebuje, aby bola pekne upravená a oblečená. Je to pre mňa niečo pekné, je to pre mňa umenie, také ako napríklad malovanie obrazov, tak sa mi páči toto v móde, páči sa mi pekne, keď je niekto pekne oblečený, keď vie zladiť veci k sebe, že sa vie upraviť od hlavy až po pety, takže to sa mi ako páči. Sme rodinná firma so všetkým, čo k tomu patrí. Teda slušnosť, serióznosť, tradícia, precíznosť. Vždy sme dbali na kvalitu, dodržali sme slovo. Nikdy nikoho nesklameme. To sa nesmie stať, aby my, keď niečo slúbime, aby sme to nedodržali. To je náš princíp číslo 1. A za to si nás vážia zákazníci a opätovne sa radi k nám vracajú a my zase chceme vedieť, či všetko dobre dopadlo, či sa príjemne cítili. Naša firma počas 20-ročnej existencie vyrobila niečo nad 20 000 originálnych modelov, ktoré sme vytvorili pre naše zákazničky. A musím povedať, že určite sa tie modely neopakovali. Každý ten model je iný a jedinečný. Stále vlastne musíte tvoriť. Farby sú perfektné. Treba ich kombinovať. A moda je zaujímavá, hravá, kreatívna, tvorivá. Sme pyšní na to, že sme obliekali slovenských olympionikov práve na letnú olympiádu v Pekingu. Najväčšiu radosť mám z toho, že sa mi splnil môj tajný sen, že budem mať pokračovateľa vo firme a to je moja mladšia dcéra.